Dobrý deň všetkým, zdravím vás. Dnes sa troška vrátime tej tretej prednáške a ukážeme si, ako zistiť skenovací cyklus PLCčka z hardwareovej konfigurácie, teda čo musíme všetko pre to urobiť, ako napríklad sa dostať do diagnostického bufferu riadiacej stanice a ako nastaviť aj prepojenie PLC simulátora, teda rozhranie s programom alebo hardwareovou konfiguráciou, teda s projektom, pretože niektorí ste s tým mali problém a mali ste tam nastavený TCP/IP protokol a nešlo vám downloadnúť či už program alebo hardwareovku do PLC simulátora. Takže len také krátke video inštruktážne k tomuto. Takže si vás prepriem na zdieľanú obrazovku, ako to robíme vždy. Keď nám to pôjde, lebo fajn. Tak. Vidíme niektorých z projektov, ktorý tu máme otvorený, taký cvičník, ktorý tu mám rozbalený. U mňa vo virtuálnej mašine mám tu stanicu S7300 s CPU-čkom 312 a nejakým programom už tam vytvorený. Vždy prvýkrát, keď si sadnem PLCčku, tak jedna zo základných vecí, ktoré by som sa mal spraviť, je downloadnúť si aj hardwareovú konfiguráciu do riadiacej stanice. Hlavne, keď ide teda o reálnu riadiacu stanicu, alebo načítať si ju z nej. To je, aby som robil vždy s tou aktuálnou, ktorú mám ja, buď ja u seba, alebo ktorá je nahratá v PLCčku. V našom prípade, keďže používame PLC simulátor, tak budeme downloadovať hardwareovú konfiguráciu, ktorú tu mám vytvorenú. Ja tu nemám nič vyskladané. Samozrejme, môžeme si sem nahádzať nejaké vstupy, výstupy, ale nič to nezmení na tej funkčnosti, ktorú si chceme predviesť. Čiže nech sem dáme iba nejaké kombinované vstupy a výstupy na štvrtú pozíciu. Aj. Dáme stiahnuť hardwareovku do PLC simu. Predtým ešte to urobíme, ale ešte si skontrolujeme to, s čím ste mali väčšina problém, alebo väčšina, niektorí z vás problém, tak to mali nastavené PLC simulátore zlé rozhranie. Nemali tu PLC sim MPI, čo je vlastne také štandardné prepojenie cez kábel s PLCčkom, ktoré sa dá realizovať takýmto spôsobom aj v simulátore, ale mali ste tam TCP/IP alebo niečo iné a blblo vám to potom pri downloadovaní. Čiže tu nám musíte mať vybraté PLC sim MPI. Ono vám to možno položí ešte nejakú otázku potom. Smerom k sťahovaniu, ale tam tu len odklikáte, že OK. A dovolím vám stiahnuť hardwareovku. A toto je to. Takže vidím MPI adresa na tú riadiacu stanicu má číslo 2. My toto nebudeme meniť, hlavne keď robíte s simulátorom, toto absolútne nemusíte sa toho dotýkať, dáte len OK. A hardwareová konfigurácia bola stiahnutá do PLCčka. Keď dám to PLCčko do ranu a stiahnem aj projekt, ktorý tu mám. Ešte moment, aby som stiahoval rovnaký projekt, ktorý mám otvorený. Semafor. Toto je projekt Semafor. OK. Dám stiahnuť. Fajn. PLCčko mi beží. Skočíme do hardwareovky naspäť. Keď sa dočkáme, sme tu. Výborne. Takže, keď chcem zisťovať nejaké podrobnosti o tom, ako mi funguje moje CPUčko, môj mikroprocesor na PLCčku, tak mám niekoľko možností. Jednou z nich je samozrejme cez pravé tlačidlo. V tomto režime, ako sme teraz sme offline, ako keby, hardware konfigurácii a pozrieme sa, čo tu máme všetko nastavené na CPUčku. Tu sú nejaké všeobecné adresy predvolené o adrese MPI alebo iných rozhraní, ktoré by to boli napríklad aj TCP/IP, kde potom zadávame IP adresu a podobne. Pozrieme sa nejaké prednastavené prerušenia, či tu máme zadefinované. K ním sa dostaneme až na tých ďalších prednáškach, to si zatiaľ všímať nemusíme, my robíme vždy iba z OB1, na čo sú tie ostatné a vyššie OB, tak to si povieme neskôr. To, čo sme si ukazovali, je ešte nastavenie clock memory bytu
To je napríklad to MP10, ktorú tu mám nastavené ja, čo sme si ukazovali aj na prednáške, použitie bitov tohto bajtu ako systémových frekvencií PLCčka, ktoré vie využiť na spínanie výstupov napríklad. To si už ukazovať nebudeme, že tu sú také všeobecné veci. To, čo nás ale zaujíma, nie je v offline verzii, ale je v online verzii. Čiže musím dať station, open online. Tu sa vám zobrazí, že ste pripojení k tej stanici, aj keď len k simulátoru, ale takisto by to vypadalo, keby to bola aj reálna stanica. Dvakrát kliknem a zobrazí sa mi už úplne iné dialogové okno. Všeobecné informácie o tom, aký je tam firmware a ďalšie veci, to nás až tak nezaujíma. To vás možno až neskôr bude zaujímať, keď budete updateovať staršie riadiace systémy priamo pri linkách. To, čo vás bude zaujímať, je možno toto dialogové okno, Diagnostic Buffer, kde sú vypísané všetky eventy, všetky teda udalosti, ktoré sa v systéme nastali a ktoré systém dokázal zaregistrovať. Čiže napríklad mám tu aj request for manual warm restart. Mám tu prepínanie do stopu, zo stopu do štartu a podobne. A boli by tu znamenané aj chyby, ktoré by sa PLCčku vyskytli a ktoré by viedli k zastaveniu PLCčka. Tuto žiadnu takú nemáme, ale tuto by ste to mali potom popísané a môžete si dať aj help na event. Možno niečo k tomu nájdete na Google potom. Druhá vec, ktorá vás okrem chýb nejakých udalostí bude zaujímať, je možno vyťaženie pamäte. Čiže koľko je free, koľko je assigned. To hlavne pri tých väčších programoch už, keď budete robiť reálne teda programy pre linky alebo pre nejaké zariadenia. No a ďalšia vec, ktorá vás bude zaujímať, je scan cycle time. Čiže cyklus PLCčka vlastne. Ako vidíte, toto moje PLCčko, ktoré tam mám s tým mojím programom, ktoré tam mám nahraté a s tou hardwareovkou, ktorá je tu, tak má cyklus momentálne 12 milisekúnd, pričom najkratší bol 10 a najdlhší 59. Čiže to sú také základné veci, ktoré si viete pozerať. Môžete si preklikať aj tie ostatné záložky, ktoré tu máte, ale v zásade toto, čo sme videli, to nám stačí, to máte také zhrnutie potom toho, čo máte všetko použité PLCčku a programe. OK. Dáme close. Nezabudnite, teda, že nech urobíte hociakú zmenu, prepneme sa zase offline, nepotrebujem online režimu, nech urobíte hociakú zmenu aj v týchto nastaveniach, napríklad teda clock, že si zadefinujete clock memory a dáte OK, tak potom znova musíte downloadovať. Keď spravíte hociakú zmenu hardwareovke oproti tej, ktorá je už nahratá PLCčku, tak musíte vždy downloadnúť aj hardwareovku, rovnako ako program. Keď prepíšete program, tiež ho musíte downloadnúť do PLCčka, tak to platí aj pre hardwareovú konfiguráciu. OK. To bola teda hardwareovka, nejaké základné veci sme v nastaveniu. Ukázali sme si aj nastavovanie rozhraní. A to by bolo vlastne pre tentokrát všetko. Takže len takéto krátke videjko týmto našim veciam. Ja vám ďakujem zatiaľ za pozornosť a vidíme sa na hodinách. Majte sa.